Keď sa povie kniha, pre mňa to znamená dôkaz vyspelosti našej národnej kultúry a zároveň potvrdenie, že sme zanechali v súradniciach kultúry v Európe jednu pomerne silnú stopu, na ktorú môžeme byť oprávnene hrdí. Vo svojej základnej podstate a filozofii je kniha majstrovstvom syntézy. To znamená, je to proces, pod ktorý sa podpísali nielen autori, vydavatelia, editori, mecéni, ale aj ďalší ľudia z iných oblastí, ktorí dali knižke či už formálnu alebo obsahovú tvár. To znamená, knižka vo svojom vyznení celkovom je dôkazom toho, že symbióza slova, vizuality a remeselníctva môže mať aj veľmi pôvabné podoby a môže byť pre človeka nevyčerpateľným zdrojom inšpirácie a poznania. Práve tu máme ukážky a dôkazy toho, že na Slovensku sa robili v kláštoroch úžasné knihy, ešte dávno predtým, ako bola vynajdená knihtlač Gutenbergom v Nemecku. Tieto rukopisné knihy a kódexy, tie vznikali v druhej polovici 15. storočia a tu sa asi jasne ukazuje, že kniha je majstrovstvo syntézy. Tu je jasne vidieť teda, že je tu všetko, je tu text, myšlienka, poznanie, ale veľmi silný vizuálny rozmer. A takéto knihy sa robili celé roky, na nich pracovali desiatky mníchov a vlastne toto je výsledok ich veľmi neúnavnej pracnej roboty a toto vlastne dokladuje tú našu vyspelosť, že vlastne sme mali na Slovensku osobnosti, ktoré dokázali v podmienkach takých, akých žili, vytvárať takéto úžasné knižné diela, ktoré dneska vzbudzujú obrovský obdiv, úctu a rešpekt. Takže tieto unikátne rukopisné knihy, robené ručne, sú pre mňa vždy veľmi veľkou pastou pre oči a zároveň aj veľmi hlbokým dôvodom na zamyslenie sa, čím všetkým vlastne musela prejsť naša kniha, aby sa dostala do dnešnej modernej vyspelej podoby, do dnešného moderného informačného veku.